Toto je hash rate na mojom iSafarii KS0 Ultra. A mám iba 37 a 56 stupňov, čo sú úplne úžasné teploty. S tým, že máme tam skoro 600 GHz. Tento počítač má normálne 400, ale teraz má 600, lebo sme ho pretaktovali. Originálne bol ku nemu tento 120W zdroj, ten som ale vymenil za tento 180W. Čo znamená, že vďaka tomu som ho mohol pretaktovať. Takisto vnútri som vymenil nejaké komponenty. No, skôr iba pridal ďalšie. Takéto malé chladiče, presne 4, išli dovnútra. Na 3 tlačenie som vytlačil tento tunel, tak to volám ja aspoň. Tieto tunely takisto vyrábam to na 3 tlačerni. Mám ich celkom dosť, tieto ale už sú objednávky, čo niekto si objednal. Predávam 15 € za jeden, keď ich kúpite viac ako 3, cena klesne na 10. Do popisu videa vám dám odkaz na bazoš. Ale prečo vlastne točím toto video? Toto video točím iba kvôli tomu, aby som vám ukázal, že čo sa vlastne dá a že je to možné. A že naozaj, keď je na mining pool, tak Kaspa veľmi padla včera. Čiže sme na 16 centoch, ale aj tak to zarába viac ako euro za deň. No skoro 1 euro, pretože hej, na chvíľku tu som bol offline, keď som robil fotky na bazoš, ale ako môžete vidieť, je tu 517 GHz, posledné 24 hodín, to sa určite pokazilo hlavne kvôli tomuto, kde som to vypol. Lebo keď tu sa pozrieme, tak tu mám 570, 600 GHz. Ale vypremeruje sa to cca na 565, 560. Čože je tak či tak super a je to určite lepšie ako 400. Čiže hej, to je všetko toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber. Dúfam, že sa vidíme pri nejakom ďalšom. Zatiaľ sa majte a čaute.